Na strelnici pod Veterným mlynom sa v sobotu 17. júna opäť zišli vyznávači športovej streľby na veľkej cene mesta Holíč o putovný pohár primátora. V spolupráci so Slovenským streleckým zväzom a Krajským streleckým zväzom Trnava podujatie pripravil športovo-strelecký klub Beta 77 s finančnou podporou mesta Holíč. V dopoludňajšej časti súťaže zvádzalo súboje 31 súťažiacich v 6 vekových kategóriách. Výťazom kategórie mužov v disciplíne ľubovoľná malokalibrovka 60 sa stal Miroslav Laca zo športového klubu Polície Bratislava. Zo 600 možných bodov nastrieľal 585. V zmiešanej súťaži žien a junioriek v disciplíne športová puška 60 vyhrala Lucia Novosedlíková z Dukly Banská Bystrica so ziskom 585 bodov. Holíčanka Barbora Helešicová obsadila tretie miesto. V kategórii dorastencov dominovali strelci holíckeho SSK Beta 77. Prvenstvo si vybojoval Michal Ružička so ziskom 566 bodov. Ďalšie dve miesta obsadili Matúš Michalička a Jaroslav Helešic.